Pýtal som sa detí na náboženstve, ako by vyzeral svet, keby v ňom neboli kostoly. Keby neboli na svete kostoly, tak by sme nevedeli viacej o Pánu Bohu. Nemohli by sme sa modliť. Nemohli by sme spievať Ježiškovi nejakú hymnu. No, ja by som nebol kresťanom, potom by sme nikto sa nedozvedel z nás o Bohovi, nevedeli by sme, čo je Biblia. Nemohli by sme ísť na svadbu. Nevedeli by sme oslavovať Veľkú noc, tak ako ho oslavujeme aj teraz. Nemohli by sme sa krstiť. Čo by sme robili, keby neboli na svete kostoly, keby nebolo kostolov? Nevedeli by sme nič o Bohu, nevedeli by sme ani, čo je to Boh, nepoznali by sme slovo Biblia, ani by sme nevedeli verše z Biblie. Neoslavovali by sme Vianoce tak, že sa Ježiš sa narodil. Neoslavovali by sme Veľkú noc, že Ježiš zomrel za nás, za naše hriechy. Čo by sme nemohli robiť, keby sme nemali kostoly? No, ja si to ako moc predstaviť neviem, lebo mne kostoly proste tak, že ja sa tam cítim tak lepšie, tam aj iná atmosféra, cítim sa tam, že som chránená a že proste tam sa dostanem aj k tomu Božiemu slovu, že môžem sa tam zdôveriť s rôznymi vecami a že sa tam cítim tak akoby tak inak ako v normálnom svete, že tam sa viem uvoľniť a že viem si to všetko napríklad problémy, ak nejaké mám, tak prídem do kostola, tam sa nadýchnem, poviem si to a potom je lepšie. Čo by sme robili, keby na svete neboli kostoly? Nemohli by sme si pripomínať Božie narodenie. A nemohli by sme byť pokrstení v kostole. Nemohli by sme sa rozprávať o Pánovi Bohu. A kto ti rozpráva o Pánu Bohu? Na detskej besiedke. A tam chodíš každú nedeľu? Áno. A tam vás učia o Pánu Bohu na besiedke. Takže vďaka kostolom máme aj detskú besiedku. Áno. A ešte čo také sa robí v kostole? Modlí sa a učí sa o Pánu Bohu. No tak čo si sa naučil v kostole, čo si sa dozvedel? Že prví boli, že rybári. Sa to Apoštoli. doznie. Dozvedel si sa, že v kostole boli prví apoštoli rybári a ty chodíš tiež rád na ryby. A ty si vieš predstaviť napríklad mesto Nitra, že v ňom bývaš, že by tam zrazu nebol ani jeden kostol? Nevedel by som si to aspoň jeden, keby bol. Vieš si niečo také predstaviť, že by neboli kostoly? Asi si to predstaviť neviem, lebo modliť sa síce môžeme aj doma, ale v kostole je to také, že máš ten pocit, že je pri tebe hneď Boh a je to také Božie miesto, kde sa môže so všetkým zveriť. A myslíš, že by ľudia hľadali Pána Boha, keby neboli kostoly? Podľa mňa by ho nehľadali.